Auta, ktoré ma vzrušujú, normálne by som sa k ním stihol zladiť. Robie vám to tak ostatných pár rokov. Áno. Ale teraz netreba, lebo Kia zladila túto EV6 GT pre nás. Áno, však je to evidentne presne naše farby. Absolútne. No, Kia EV6 GT je najvýkonnejšia verzia. Ak by sme pátrali v histórii, prídeme asi tak maximálne po 6-valcový Stinger. Ale teraz už je najvýkonnejšia Kia, nielen najvýkonnejšia EV6, práve táto GTčka, lebo 430 kW má to auto, čo sa prekladá do reči takých tých motoristov 585 koní, hej, keď sa tak žoviálne bavíme medzi sebou, lebo stále sa tých koní držíme veľmi radi, lebo je to väčšie číslo, áno, však, veľmi sa nám páčia väčšie čísla. 740 Nm, pochopiteľne pohonových náprav, z 0 na 100 za 3,5 sekundy, napriek tomu, že pohotovostná hmotnosť je bez 20 kg 2200 kg. A maximálka nie je tak ako niektorí, že 160, 180, 260 je tu maximálna rýchlosť. Fakt? To si neskúsime dnes asi, iba že by sa to podarilo na rovinke na Slovakia Ringu, lebo poprvýkrát si chcem vyskúšať, ako už mám s elektromobilmi niekoľkoročné skúsenosti, aj so športovou jazdou už určite, vyskúšať si na Slovakia Ringu, rád by som podotkol, elektromobil plnohodnotný, lebo na niekoľkých prezentáciách v zahraničí som bol, spomeniem si napríklad na Jaguar I-Pace, čo je mimochodom auto tejto kategórie, a ten som na okruhu niekde v Portugalsku veľmi mal možnosť vytrápiť a veľmi sa mi to páčilo. Takže vezmem ťa na Slovakia Ring, ale teraz sme na našom mieste, ktoré už diváci určite dobre poznajú, kde sa na takej našej krátkej, tej zhruba kilometrovej trati skúša. Čo chcem zistiť totiž, my tu máme auta, ktoré jedno jediné zatiaľ zajazdilo pod 50 sekúnd, keď mi tu meriaš časy. Bolo to Audi RS e-tron GT, čiže v podstate 640-koňové Audi elektrické. A je oveľa, je to vlastne Porsche Taycan prezlečený. Áno. No, toto má istú ťarbavosť v sebe, lebo je to, oni ani že nie, že SUV, toto že je crossover. Dobre, tak to už dneska sa v tom ani Boh nevyzná, čo je, kde je. Má to nižšiu svetlú výšku ako bežná Kia EV6 GT Line, no, na ktorú si iste spomenieš, veľmi sme sa tu s ňou dobre zabávali. Áno, pamätám sa, veľmi si driftoval, vtedy chodil si hoci. A tu som ani nechcel. A nechcel, však áno. A toto auto teda, tak ako má dva elektromotory, tak povedzme, že ten predný je rovnaký, zadný je oveľa výkonnejší, ako to majú tie iné verzie. Prosím ťa, má 270 kW. Hej, kilowatt, zadný. Má zadný elektromotor. Aby dlhodobé trápenie zvládol, tak má chladenie vonkajšieho obalu vodou, veľmi jednoducho povedať, proste nejakou chladiacou zmesou, a vnútornosti ešte chladené olejom. Má v sebe samosvor, takže keď to auto používaš v ekomóde, tak je to len zadokolka, tak ako to má logicky byť, veď dáva zmysel. A potom, keď to používaš v tom extrémnom opačnom protipóle, lebo drift mod tu je, tak opäť to jazdí len ako za... A ten výkon to dokáže vďaka tomu ELSD zamknúť len na jedno koleso. Celých 100% len na jedno koleso, vieda toho zadného výkonu motora. Ne? Takže takéto prasačiny toto auto dokáže. A ja by som teda predpokladal, že to bude patriť medzi to najrychlejšie, čo sa na tejto trati objavilo, napriek tomu, že to zároveň automaticky patrí medzi to najťažšie, čo sme tu mali. E-shop polarizačné.sk má okuliare nielen pre šoférov. S heslom Top Speed máte 10% zľavu. Vyberáte jazdené auto? Preverte si jeho históriu vo viac než 32 štátoch na webe cebia.com. S kódom Top Speed zľava 20%. Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtre a oleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Ešte sa pozerám na tie gumy, lebo akokoľvek je to auto výkonné, silné, hocičo, no, tak vždy je tam ten prenos cez tie gumy. To je dôležité. Hej, to si povedzme tak, že aj keby bolo auto, neviem aké výkonné, ale nebolo by dobre obuté, tak by nefungovalo. Ale pozerám, že Michelin Pilot Sport schvaľuje sa. No, a už aj rozmery by sme ľuďom mohli, že 255, 40, 21. Toto obutie by mohlo vyhovovať. Má ešte nejakú tú vzorku, i keď chápem,
Tá nám chýbať nebude. No zatiaľ, na začiatku testu možno nie. No. Aby nechýbala aj na konci, o to ide. Čiže normálne mám také mravenčenie v bruchu, lebo toto sú parametre a to je dynamika a toto je hmotnosť. No hlavne. A toto je cesta, kde je do čoho naraziť alebo do čoho sa oprieť, lebo tie zvodidlá sú tu veľmi blízko cesty. Ja som si to až teraz vlastne... Pol metra tam je od tej bielej čiary po železo človeče. No není to Boh vie čo. Takže budem sa snažiť jazdiť tak, aby všetko dobre dopadlo. Ale ako som už avizoval, ideme na Slovakia Ring. Sú tam voľné jazdy verejnosti. Zaujíma ma a prevezieme sa spoločne, že ako nám také auto bude vôbec na takej trati sedieť. A či to dá aj viac než dve kola predtým, než to vykýchne možno. Vieš, program na jeden deň akurát. Adrenalínu. Štartuj. Štartuj. Som na štarte testovacej trate, na ktorej už Kia EV6 bola. Bolo to GT Line-ko a zajazdilo to veľmi prekvapivo dobre. Dokonca mala chuť sa aj šmíkať, aj čas bol výborný, ale toto auto by mohlo mieriť, ak nie narovno prvé miesto, čo si myslím, že ten Taycan prezlečený do Audi RS e-tron GT neporazí. Chýba tam veľa koní a svetlá výška je tu oveľa vyššia. V top 3 by to byť mohlo. Ako to dopadne, mi povie čoskoro Alex, takže aby som mal šancu zabudovať o zaujímavé výsledky, idem s autom do režimu GT, v ktorom sa už čiastočne aj deaktivuje trakčná stabilizačná kontrola do takého športového modu, nie je vypnutá úplne. Akumulátor mám aktuálne v stave 80% nabitia, čo je výborné a pripomínam akurát, čo je trošku prekvapivé, že aj tento najvýkonnejší model Kia EV6 GT, alebo teda najvýkonnejšia Kia vôbec, nemá tzv. Launch control, čiže môžem urobiť jeho simuláciu. Ľavou nohou som na brzde, pravou na plyne. Auto sa v podstate vôbec nehýbe, nenapne, ale púšťam brzdu a pálim vpred! Pane Bože! Pneumatiky mám studené, takže klasicky v tom prvom kole a špeciálne o Michelinoch 4S viem, že oni potrebujú svoju teplotu. Nemôžem to prvé kolo robiť absolútne na hranu. Za zvuku bzučania. Samozrejme, mohol by som si tu zapnúť tri rôzne zvuky v tomto aute, ale vychutnám si to absolútne ticho, tak ako si ho vychutnávam po celý týždeň. Bože, tá stabilizácia fakt veľmi ostro zaberá. Toto sa mi nepáči. Budem ju musieť deaktivovať. Nedovolila mi v prvom kole tam pri tom v tej otočke poriadne a dostatočne skoro pridávať. Takže veľmi berie do úvahy to, ako je zatočený volant. Prichádzam za vreskotu pneumatik do cieľa, ale potrebujem ďalšie kolo, to je bez debaty. Nech mi povie akýkoľvek Alex čas, potrebujem ďalšie kolo. To tieto čiary som tu ja urobil? Toto tu je odo mňa? Čo si blázon, to si potom musíme natočiť na detail. Pneumatiky mám celkom iste zohriaté tentokrát, takže pálim vpred. Bože, tie zadné kolesa normálne nechávajú čiary, čo si blázon. Neuveriteľné. Mám pocit, že hrám videohru, nemám absolútne žiadnu akustickú podporu tomu, ako pekelne rýchlo jazdím, ani bzúkot dokonca, len taký vysokofrekvenčný piskot v aute od oboch elektromotorov. Blikali mi výstražníky všetky štyri, čo nemám rád, keď tieto auta robia pri tom extrémnom brzdení, ale aspoň, že sa to hneď vyplo, že to nezostalo dlho tu takto. A som v cieli. A omylom sa mi podarilo na volante v tom vypätí zrušiť hovor. Opäť výstražníky, musím ich už teraz ručne vypnúť. A Alexa sa bude musieť opýtať cez otvorené okno, pretože tak ako tu je toto tlačidlo veľmi po ruke, tak až vlastne neviem a zrušil som hovor. 49,4. Je to druhé miesto. 49,4 je veľmi komfortné druhé miesto.
snažiť sa poraziť Taycan prezlečený za Audi RS e-tron nemá význam asi. Jak si odchádzal normálne čiary. Ale keby raz, však ich tu vidím už asi aj trikrát, takto hrabe tým zadkom. Napriek tomu, že teraz predkom, je to ešte stále... Kámo. Toto sú od predných kolies? Ja by som pristal, že to sú predné kolesa. Čo si? Lebo na zadok si to lahne. No áno, ale tam je toľko predok, výkonu a krútiaceho momentu. Ja som videl dymiť predné. OK, dobre, hádi sa s tebou. Nebudem, ty si ten, ktorý sa na mňa zvonku pozerá. Lebo tieto pneumatiky sú vpredu a vzadu rovnako široké. 2,5,5, čiže to z tej šírky stopy nagumovanej nedokážeme vyčítať. Ja som ťa na tej Audi RS e-tron GT tu navozil, či si sa vlastne... Pamätám si, že sme chodili na tej... Je to... Tak to ti rád pripomeniem. Ježiši Krist. Človeče, keď mám plný plyn, tak to auto má tak ľahnutý ten zadok a zdvihnutý predok, že nie som schopný zatáčať normálne. Ja musím ubrať, aby som tú prvú ľavotočivú zatačku spravil. Keby som podržal chvíľku ešte, tak nezatočím. Normálne toto. Počuješ to ticho? Počuješ to ticho? Televízor bez zvuku. Presne, že vidíš nejakú veľmi dobrú reklamu na Luna Park. Kriste. Ale brzdi to, chce sa mu. Lebo ja som si pozeral, ty máš zadné kotúče podľa mňa rovnako veľké, jak predné. No dobre. Už ako po smrtku je to auto má linko, ale na toto treba mať aj brušné svalstvo. Na toto treba mať trošku. Hlavne. No nechcem mať prosté žarty, ale fakt, že už som videl všeličo. Ide to strašne. A hlavne to nemá žiaden prejav zvukový. Nič, kým nevrešti jak gumy, ani by si nevedel, že ideš pekelne. Keď ideš rovno, vôbec nevieš, lebo ani hluk to nemá. Veď na diaľnici som bol, merali sme tomu hlučnosť a je v podstate na vlas rovnaká ako pre EV6 GT Line a mimochodom jedný z najtichších aut, čo poznáme, lebo okolo 63 deci sa pohybujeme. Jasne. 63,2. Jasne. A kým tamta by mala byť schopná zajazdiť, aj sme v Trimixe zmerali, že 18,6 kWh na 100 km, tak toto auto to urobilo za prekvapivých 22,4, ale VLTP pre mimomestský kombinovaný cyklus uvádza, že 20 by to malo byť, 20,6. Čiže to je len asi o 1,5 kWh na 100 horšie v tom našom Trimixe. Takže dojazd nebude úplne ako je deklarovaný, ale toto auto bude schopné, keby si sa po meste takto trgal, áno, čo je úplne vhodné na toto auto, tak urobíš komfortne cez 430. Určite, treba so 600-kovým autom chodiť medzi semafórmi, ale chápem, že... Jako, nie je tu ten launch control, ale keď si takto prišliapneš, teraz môžem dlhšie držať volant rovno, takto, a len pustím brzdu. Áno, hrabu predky, máš pravdu. Už máme 120, človeče. 3,5 z 0 na 100. 3,5 to robí z 0 na 100. Ja tomu nemám dôvod neveriť. To je kolotoč toto. A hlavne vidíš, že ja teraz ani neviem, asi nemusím nič dochladzovať. Môžem to rovno vypnúť, že? Sme na Slovakia Ringu, ako sme si sľúbili ráno. Je podvečer, sú voľné jazdy verejnosti. A predtým, než vupneme na trať, pre mňa naozaj poprvýkrát na čas jazdiť dnes s elektromobilom na Slovakia Ringu, lebo už som bol na okruhu s elektromobilom, ale časy som si ešte nikdy nemeral, takže dnes to bude poprvýkrát, lebo ak sa tam nejaký elektromobil hodí, je to takýto, skoro so 600 koňmi. Rád by som ti, a teda aj divákom, povedal tie zmeny, ktoré to auto má a nemôžeš ich vidieť, lebo to vyzerá jak normálna EV6 GT Line, lebo aj tam to je dobrá výbava. Náhoda chcela, že v meste ste išli medzi sebou dve, presne vedľa seba, tak som si ich obzeral a okrem toho polepu skutočne som veľa rozdielov nevidel. Aj tam tá bola biela, mám pocit. Aj biela bola. Hej. Aj možno trošku iné krydielko vzadu. Som silne pozeral detaily, hovorím, ale inak, okrem tých brzd, ktoré sú teda brutálne, a navyše som si všimol, že ty máš skoro rovnako veľké kotúče vzadu ako vpredu, čo nebýva. Ja ti poviem, čím to je. Nechcel som o tom začať hovoriť, ale aj tento parameter je veľmi dôležitý. 51,49, vieš, o čom hovorím. Hej, nie sú to teploty, ale sú to percentá hmotnosti.
To, že je to 2,2 tony, keď v tom nikto nesedí, je druhá vec. Veľmi veľa to je, ale áno. No, takže tie zmeny. Dá sa až hovoriť, že to je takmer iné auto, aj keď vyzerá rovnako. Nie len kvôli tomu výkonu, ale vpredu je normálne McPherson, tu je lichobežníková náprava, hej, zmenená, lebo to má prosto základne iný dynamický potenciál. Prekvapivo, tak ako sa všade hovorí, že keď je to športovejšie, musí to byť tuhšie, nižšie a tak ďalej, o 10% mekšie tlmenie alebo pružiny sú vpredu, čiže zmekčili prednú nápravu v porovnaní s tou McPhersonovou. Naopak vzadu o 10 pridali. Aj stabilizátor je vzadu a je tuhší. A tie kľúčové zmeny pokračujú aj v tom, že samozrejme je tu ten spomínaný ráno, však už aj vyskúšaný čiastočne, elektromotor veľmi silný so samosvorným LSD diferenciálom, ktorý sa vie zamknúť, ale na jedno koleso poslať 100% výkonu, čo je akože šialene veľa na jedno koleso na pneumatiky. Preto aj pravdepodobne prezujeme, predtým než začneme robiť tieto také bláznivé videá, zábery, aby sme importérom a prípadne novinárom ďalším, ktorí po nás majú auto dostať, nedali úplne sliky. Plácno. Hej, lebo toto auto dokáže tie pneumatiky zožrať, ak ja dobrú čerstvú bagetku. Ty si ráno hovoril o chladení zadného motora. No áno, on je chladený vodou a vnútri olejom. Olejom. No, áno. A teplotný komfort si zabezpečuje auto aj pre baterku, pokiaľ viem. No áno, toto je jedna z mála elektromobilov, on má vyriešený teplný manažment baterky. To sa v tejto kategórii teda samozrejme má vidieť, ale ešte to stále ešte nie, to je úplne. Ale je tu ďalšia vec aj. To vec, čo to máš je, doma. Áno, to mám doma tepelné čerpadlo, ktoré tým pádom znižuje náklady na vykurovanie, povedzme, lebo naozaj pracuje ako tepelné čerpadlo. Potrebuje to byť efektívne, čiže tu trošku elektriky dodáš a celkom veľa tepla môžeš tak dostať. Ale obidva tieto parametre sú záležitosti pre Kia EV6 ako takú. Hej, to nie je pre GT model nič také špecifické. Keďže je to štvorkolka, tak vpredu máme nejaký ten frank, hej, čiže predný kufor 20 litrový, nemá veľmi význam o ňom hovoriť, ani sa neho pozerať. Keď je to len zadokolka, vtedy je ten priestor vpredu taký zaujímavejší, je snáď aj trikrát väčší. Nemá zmysel sa o tom aute baviť v zmysle objavovania asistentov donemlátom. Fungujú zaujímavo, dokonca je tu asistent podpory predbiehacích manévrov na diaľnici, nezaktivuje sa inde len tam, veľmi zaujímavé svetlá, natočil som si zvlášť. Toto sú plne LEDkové svetlá na Kia EV6. Zatiaľ stretávačky, veľmi pekný, silný a dosť široký svetelný tok. Zatiaľ bez fľakov, super. Zapínam diaľkové, ktoré sú adaptívne, maticové, s vyrezávaním. Nádherne sa to rozleje, zásadne väčší tok svetla. Trošku užší ako máva konkurencia, svieti to možno až zbytočne vysoko a nie tak úplne široko. Ale ten svetelný tok je výborný. Sú už trošku fľakaté, dá sa to vidieť, tuto bezprostredne pred autom. Ale vyrezávanie funguje úplne výborne, žiadne auto vám neodblikne, sledujte, ide auto oproti. Krásne vidno, ako jednotlivé segmenty strácajú a hneď v zápätí naberajú na plnej intenzite. Veľmi slušné. Na to, že to Kia robí poprvýkrát, aj keď to nie je jediný typ, ktorým toto ponúka, je to zvládnuté naozaj na jedničku. A veci, ktoré to auto mňa napríklad prekvapujú, akokoľvek je tu poprvýkrát použitý adaptívny podvozok, pruženie, že môžeš zmeniť tú hosť v 3 stupňoch a po 20% sa to mení, že z komfortu, alebo respektíve eko do normál a potom sport, čiže medzi týmto a týmto je 40% rozdiel a tu sú 20 jednotky disky. Nie je to také tvrdé auto. Opäť jeden z tých autiakov, kde najväčšie kolesa najlepšie vyzerajú a stále aj na našich dezolátnych cestách dobre fungujú. Nebudem ľudí od nich odhovárať. Ak by aj na inej verzii, menej výkonnej, mali mať 20 jednotky, v tomto aute sa dá, aj keď tu je ten podvozok predsa len trošku inak nastavený ako v bežných verziách. Mám také mravčenie v brúšku. Budeš môjim spolujazdcom, lebo asi chápeš, že keď toto má 2,2 tony, keď my do toho dvaja sadneme a bude to mať 2,35, je to úplne jedno. Absolutne. Auto si to vôbec nevšimne. Brzdy budú mať čo robiť tak či tak. A ja budem mať čo robiť evidentne, lebo trať je vraj celkom obliehaná. It's a traffic there. Poďme skúsiť, netuším, kde sme, vôbec nemám predstavu, aký čas si toto auto môže urobiť, lebo okrem toho, že to bude poprvýkrát elektromobil, tak to bude aj poprvýkrát auto nad 2 tony, ktorý bude na Slovakia rinku. 2 tony, čo si. Tak chodia tu také auta, ale to sú tých záchranárov. Áno, áno. Prilbu si daj, prosím. Pripravil som nám po prilbách.
vchádzame na trať. Idem v režime eko, lebo už v ňom je auto naozaj dosť potentné. Ale byť na nej, hneď ak to dvakrát medzi stupeň zobralo, jak to na ten istý plyn ide oveľa lepšie, a to som dodal do režimu šport. Prvé kolo bude také ošahávacie. Rozumiem. Nebudem to zistili, klátiť, že... lebo myslím, že s týmto hmotnosťou ja dokážem aj veľmi rýchlo tie gumy dať do stavu, že sa im to nebude páčiť. Akokoľvek tie Michelin Pilot Sport 4S majú radi, keď sú teplé. Aha, asistenty všetky možné, no neviem, nebudem sa teraz zapodievať tým, že ich vypínam, lebo keď použijeme potom režim GT, tuto, to je tiež jedna z mála vecí, ktoré v interiéri toto auto zmenila, lebo vlastne keď si v tomto aute a odhliadnúť od sedačiek, ktoré možno aj dokážeš do GT lineky dostať, tak v podstate fakt tento gombík, hej, toto tlačidlo ti povie, že si v takej tej špeci verzii, toto bežné Kia nemajú. Veľmi málo zmien. Zvonku nejakých pár decentoš a zvnútra takmer nič. Kámo, ale váhu cítim ukrutne. Idem takých 70% momentálne toho tempa. Je to zvláštny zážitok, pravda. A ešte stále si v tom ekorežime? Nie, teraz mám športový. Už mám šport, čiže šport. Aj tie tlmiče sú už teraz také tvrdšie? Áno, teraz už sú také najtvrdšie. Také teraz najtvrdšie. Už ich máme o 40% tuchšie, ako boli v režime eko. Lebo nakláňa sa to normálne ako čln. Taký pocit mám z toho. Je tam tuší ten stabilizátor zadný. To je tá jedna zo zmien voči bežnej verzii, že vzadu stabilizátor tuší, ale evidentne... Veď samotná baterka váži bez 15 500 kg. Čiže keby ten akumulátor tu nebol, tak to auto váži tých zhruba 1700 kg, čo by bolo veľkostne pre klasické, normálne takéto veľké benzínové auto, taká normálna hmotnosť. No, aj ty zatváraš okna, ja mám tú tendenciu, lebo fakt mám dojem, ako keby sme mali len okna otvorené, taký šum tu je, ale nemáme absolútne žiadnu informáciu, rovnako ako na tej trati našej krátkej, ja nemám informáciu, celý čas tam o tom hovorím, že idem rýchlo, musíš pozerať. Hej. Aj na čísielka, alebo predo mnou, chvála Bohu, head-up display, hej. Veľmi dobre mi ukazuje. Áno, pravda je, že na aute nejakom športovom, 6-valcovom, 8-valcovom nepočuješ, že ti svišti vietor okolo stĺpikov. No, dal som tam režim GT, ten, ak si všimneš, hneď čiastočne deaktivuje stabilizáciu, veď takú som použil na našej športovej trati. A starý môj, normálne neviem, jak sa mám nakalibrovať, lebo mám tu najazdených už možno aj 1000 kôl za tých 13 rokov, čo tu je ten náš Slovakia Ring, ale ja neviem, kde mám začať brzdiť, kedy mám brzdu pustiť. To sú pozbudzujúce informácie, ano, čo povieš? Hlavne pre mňa, ale vôbec, no tak pozri. Ja si to užívam s tebou, ale absolútne to cítim, že to je ťažké na brzdách. Už ideme 200 mimochodom, 210. Ja by som už brzdil. Áno, to brzdí to veľmi fajn, aspoň zatiaľ. Možno až prískoro som šiel na brzdu, ale ďakujem ti za túto radu. Mierne trasu predne brzdy ťa chcem tak informovať. To by ma najmenej trápilo. Áno, no hej. To by ma najmenej trápilo. Ale zrýchlenie v 150 km rýchlosti je nenormálne. No, ja musím ubrať do tejto zakruty, aj brzdiť budem, lebo chápem. Ja som 2,5 tony do tejto zakruty ešte nikdy neposielal. Drží to pekne, čo povieš? Úžasné. Už mám podlahu. Úžasné. Teraz som zvedavý, koľko aut nám bude zavádzať na tej trati, lebo za nami je Lamborghini a pred nami je Honda Civic Type R, ktorá teda akože dobre predošla generácia, ale... Toto je najrychlejšia predokolka sériovo vyrábaná na svete, rozumieš ma? Dobre, má smerovku, chápem, takže on s nami nebude on s nami bojovať. Nebude bojovať. Bojí je to Maďar, no, jasné, isté, je to no, Maďar. Nechce, aby sme do neho pustili 2,5 tony. A koľko elektriky by sme do neho dali? Človeče, ten podvozok je aký dobrý. Normálne mi tu autá poskakujú a ja búcham hlavou o stropnicu bežne. Stopu sa snažím takú, ako benzínové auto tu robí. Nejako elektrické. Veľmi rozumne musím dávkovať ten plyn, lebo 740 Nm mám k dispozícii pod pravým členkom, chodidlom. Nejdem hranu, cítiš to, hej, že nejdem úplnú hranovitú hranu ešte, lebo... Ja si to nejako neželám tejto chvíli, pondelok by som rád to auto vrátil normálne na import s tým, že pozrite sa, ani gumy sme vám nezničili veľmi, lebo sme ich prezuli, hej. Dobre to brzdí, človeče. Normálne dobre. A nedám tomu Lamborghini za nami priestor. Keď nás chce zjesť, musí nás predbehnúť.
nebudem mu robiť miesto. On podľa mňa tiež nechápe, čo tu robí toto auto. Už asi ide vedľa nás ten Huracán. To je bacha, tam je ďalšie. Tak to je napred, lebo tento čas sme si práve pokazili. Som prišiel o 2 sekundy práve teraz. Mm. No schvál. Aj. Nie, dobre, ja si to všetko veľmi pekne modulujem. Ja to verím. Modulujem si tú brzdu. Kámo, drží to nenormálne dobre, neverím. Nemám predstavu, aké časy budeme robiť, netuším vôbec, kde sme, ale ešte jedno kolo tomu dajme, lebo toto bolo trošku pokazené a možno ešte niečo objavíme. 230 to má mimochodom a stále brzdím príliš skoro na tejto, ale radšej tak však. No, áno. Súhlasím, že 230, myslím si, že ešte 30, aj ten 35 by sme sa dostali. Mimochodom mali sme 80%, keď sme vošli na trať, na baterke, čiže úplne rovnako ako ráno. Keď som šiel na testovaciu, ale tamta má iba kilometer, táto má takmer 6. A stabilizácia nie je úplne deaktivovaná, aby som ťa tak trošku ukľudnil. Takže nie je, ona je čiastočne, len to je taký, ako máme VW Group, že ESC Sport. Starý môj normálne na brzdách stále dobré, lebo netrápim ich tak, že by som šiel úplne na poslednú chvíľu. Idem stopu, ktorú mi Matej Homola ukazoval, že mám robiť, čiže zo dve zákruty sa tu jazdia tak, že vlastne si urobíš dva apexy v nich. A to je táto, ktorú sme prešli a ešte potom posledná, tá ťahlá. Normálne komfortné zvezenie. Hej. Ty ani nemáš chuť sa so mnou rozprávať, ty len... Nie, vieš, pozorujem pohoda to. Je to. Či? Pozorujem to, cítim tú hmotnosť, no proste cítim to, že... Nie je to takéto športové jazdenie s relatívne ľahučkým športovým autom, ale ideš akože dobre, výborne. Ale ani s tými ostatnými nevkusnými vecami. Hluk hnusný, vibrácie, rozumieš, to všetko je preč. Hej, nevkusné benzínové auta nám uhýbajú a nechápu. Hej. Lebo dosť možné, že tých EV6 je naozaj na cestách toľko, že ľudia už ich späťaku celkom, áno, vďaka tým dvom líniám na predných svetlách rozoznávajú, že to je ono. Ale uvedomuješ si, že my brzdíme 2¾ tony. Áno. V každej tretej zákrute. A nemám veľmi iné tie brzdné body, trošku skôr, možno že o 10 metrov, o 20. Nemám veľmi iné tie brzdné body, ako keby som tu bol s normálnym autom. Neviem, koľko kôl by to zvládlo, ja toto nebudem skúšať, hej, vytrvalosť nejakú robiť. To nemá význam. Aj teraz tam bolo 225. Stále brzdový pedál celkom dobre. To by sa bolo dobre opýtať ľudí v Kíži, ako tam brzdovú kvapalinu dávajú. Lebo zdá sa, že dobrú. A toto môže byť také, povedzme, že referenčné kolo. No veď ja tu nejdem žiadne rekordy, žiadne nejaké veci si dokazovať. Pretože nemám to s čím zatiaľ porovnať. Takže začíname teraz novú éru 21. storočia. Máme zmerané dva časy s tým, že jeden je pokazený. Vypúšťam, idem do režimu Eco. Nech sa pekne auto chladí. Všetkým by som mohol dať najavo, že ja už mám teraz dosť. Vyschlo mi v ústach trošku, ale nie z toho, že by som bol tak totálne vyšťavený, ale skôr z toho, že ja som sa na to psychicky nachystal, že oveľa väčší problém to bude, že to bude horšie. Mm-hmm. Ľudia si povedia, no je tam toho, urobil si 3 ostré kola na ringu. Mm-hmm. Iní by mohli hovoriť, toto auto tu nemalo čo robiť, nemalo by tu chodiť, akože, hej. Čo si blázo? Fakt som zvedavý na ten čas. Brzdový pedál stále dobre, starý môj. Normálne mám cit, nie je taký, že prepadnutý. Áno. Úplne dobre. Nechápem. Obdivuhodné, to fakt, že nechápem. Vedel by som hovoriť aj o klasických autách, normálnych spaľovacích. Rádo by sportovných nenarážal na Škodovku. Že RS, rádoby sportovní, ale mal som tu aj Hyundai Coupe, kedysi dávnejšie, také ešte sa vyrábalo, ano. A toto. Vykýchlo to po 3 kolách meraných, lebo brzdy, motor, prehriaté brzdy, prehriatá prevodovka, takéto veci, vieš. A tu, dobre, nevidím tu veľmi tých teplôt veľa, lebo pravdu povedať, ani na tých budíkoch si toho veľa tak neodhalíš. Rád by som sa tu zapodieval možno, alebo ty, G-čkami, hej, že aké to má preťaženia, aké to má... Vieš, ako sme v tom Mercedese, keď sme tu boli, objavili, že koľko metrov málo mu treba, aby na stovku zrýchlil. A no, nenájdeš tu takýto cirkus, pritom tieto veci to auto vie. Len
ich prosto nekomunikuje. Neukazuje. No. Pôjdeme do depa, budeme mať povedzme 62% baterky a mali sme 80, čiže skonštatujem, že za 3 relatívne ostré kolá sme minuli 17%. A klesol nám dojazd výraz. O, to určite, to bez debaty. Ja mám na jazyku povedať, už vlastne celé video som čakal, kedy ti to poviem, že ak by sme si rozdelili elektromobily do 5 cenových kategórií, že veľmi lacné, povedzme dostupné, stredne drahé, drahšie a super drahé, tie, ktoré sú povedzme nad 100, nad 120 tisíc eur, tak v tých stredne drahých, nech by toto auto bolo, ale EV6 ako taká teraz, nehovorím o tejto, lebo táto začína na 75,5 tisícoch, ale dá sa kupovať pod 60. To je asi najlepší elektromobil dnes na trhu. V tej kategórii stredne drahé. A dokonca si myslím, že má to presah aj na tie vyššie kategórie cenové. A takže prosto veľmi dobre vyladené, prosto vymakané auto. Fakt si vymakané. Najlepší čas nám doslova vyrazil dých. Napriek premávke na trati a dvom na palube 2 minúty 32 sekúnd. Perfektné. Jedna z kľúčových zmien v tomto aute, veľa sa o tom píše, málo kto si to má možnosť poriadne vyskúšať. Drift mod, tu je, vidíš. Nebudem ti hovoriť o tom, ako sa vypína, aký to je postup. V podstate sú to také 3 kroky, relatívne jednoduché. A v tom okamihu auto nepoužíva predný elektromotor, len ten zadný, ktorý má teda naozaj že veľmi veľa koní a krútiaci moment, ale pravdu povediac, už to nie je tých 740 a nie je to teda tých 585. Stále stačí. Samozrejme, treba vypnúť úplne trakčnú a stabilizačnú kontrolu. No a je z toho taká zadokoľka, ako keď jazdíš ekomóde. Hej, skoro. Akože toto tu je mimoriadne neekomóda. Ani neviem, ako by som to tak nazval. Že protipol drift mod. Čo povieš? Môže byť drift mod. Úplne to vystihuje. No. Ale no prosím. Tá modulácia plynu je trošku iná ako na tých benzínových autách, na ktorých som zvyknutý sa šmýkať. A váha je tu samozrejme, ale napravuje to, není to drifterské nárade také typické, ale čo som videl, ľudí šmýkali sa takže do osmičky, do kruhu a podobne, hej, prosto málo kto, lebo to nie je to auto, na ktorom by si skúšal takéto dlhé tiahle zákruty. A my jazdíme v podstate najpomalšiu zákrutu na Slovakia Ringu, ale dosť. Riadna je. A už nám klopú gumy trošku, strácajú bezén. Toto auto, ako som už asi spomenul, žerie gumy, jak ja bagety čerstvé, prosím ťa, to je... Tento nápor váhy, výkonu okamžitého a toho krútiaceho momentu, neskutočné čosi, ale baví ma to. Až si hovorím, prečo sa tie gumy nevedia zaceľovať ani čo. No. Vieš čo, by som si. Veľmi by som si na toto vedel zvyknúť, aj keď je to celkom iné. Lebo však v prvom rade neviem, či som kedy sedel pri drifte vyššie. Ako teraz, hej. Povedzme, že BMW X3M tiež vie pošmýkať. No dobre. A vyblbnúť, ale napríklad na nich nevieš vypnúť predogu úplne. No, jasne. To sa na takých autách, ktoré sú štvorkolky, okrem povedzme tej no, M3, M4, na tých bežných, ktoré ponúkajú takzvaný ten drift mod, nedá. Tuto to chvála Bohu ide. A sakra, že to stojí za to. Aj tak treba. Toto k driftu patrí, že dáš maximálny, vieš čo, možno, že končím na rejde, že nemám dostatočne veľký uhol, akokoľvek riadenie na tom aute urobili ostrejšie, lebo 2,7 otáčky má, veď môžeme si to hneď pozrieť, 2,7 má taká klasická, ano. Tak kde mám merať, tu hej, povedzme, či, no takto, hej, povedzme tu, čiže mám 1, 2 a maličko. Tretina, tak hovoria, hej. A 2,7 otočky by malo byť na tej druhej verzii, no, na tých bežných. No. Ale tým, že je to štvorkolka, aj keď je to odpojené, asi by som prijal, keby sa dalo zatočiť volant ešte trošku viacej, lebo pri drifte častokrát chýba
takým tým bežným sériom autám ten výkon donedávna chýbal, krúžiaci moment a tak. A to všetkého je a potom máš veľký uhol, ale už to nedokážeš vynegovať. To je škoda. Ja myslím, že aj keby nás teraz policajti zastavili, ako pôjdeme z Ringu domov... Čo si debil, toto je jaké dobré! Ja normálne chcem asi začiť, že elektrický drifterský šampionát. Elektrický drifterský šampionát. Môžeš kúsiť takú parádičku, ako robia piloti, je v jeden, že keď vyhrajú, tak potom pred hlavným pódium robia donáty. Všetko je to nachystané, myslím si? Áno, úplne. Len pod doľava. Poriadne. Opa, tak nie, dobre, tak to nepôjde, evidentne. Počkej. Aj vieš, čo je možné, že to nechce začať ten drift z miesta, že musíš mať doprednú rýchlosť a nie malú, lebo ja som na tom horel chvíľočku, keď sme začínali mimo kamery, že kým nebolo dopredné tempo, tak to bolo na... Dobre, no. Na tú druhú stranu ti to, tam je tej gumy. Myslím si, že áno. No, to budeš dať bez súvania, pekne. Čiže majme dopredné tempo nejaké. Pozor, tam je kameraman. Hej, ja uvidím. A bum. Ale ide to, že hneď. Čo si blázon, to je hrozné. A to sme na suchom asfalte. Hej, na nagumovanom, poriadnom. Na horúcich gumách. No, dobre, tak skúsime to ešte tak. Lesk to tam. Je to možné? Ruky sú pomalé. To sa nedá podchytiť. Máš pomalé ruky. Neuveriteľné, ale mňa to fakt šokuje, že... A som si aj povedal, že čakám na to. Aj na to čakám. Rýchle, že tam musí ísť tá kontra. Hey. Počkaj, to si musím... A keď sa začne drift, uber plyn na chvíľočku. Hej, no to, tak to... Postup je taký istý, ako keby si mal benzínový 8-valec preplňaný. Hej, tak počkaj, tak ale... Tak, čiže ale, začne sa drift, uber plyn na chvíľku a rýchlejšie ruky. Hej. Hopa, hopa. Dobre, keď to tak trusolíš, áno. Dobre. Stačí. Čo si debil, to je hrozne dobre toto. To je hrozne. Tak takto to robia piloti rally, povedzme, že pred pódium, keď sa vyhlasuje. To je sila. No dobre, som rád, že ešte nejaká guma na cestu domov zostala. Hej, ja už mám gumu aj v pľúcach teraz. Toto jemnočko môžeme, dobre, asi stačí. Podľa skúsenosti mojich životných, že v najlepšom treba trestať, čiže... Potrestám ťa nejako. Dobre. No fajn.